Vieme, že ste naozaj zanepráznení a nie sme tu preto, aby sme vám zvyšovali stres. Chceme vám len pomôcť dostať sa späť na správnu cestu k vašim financiám. Máme za sebou viac ako 20 rokov skúseností s vymáhaním pohľadávok. Vymáhanie pohľadávky prostredníctvom vymôžete.sk prebieha výlučne online. Bezplatnosť a jednoduchosť celého projektu vymôžete.sk umožňuje jeho využitie fyzickým alebo právnickým osobám, pre ktoré boli doposiaľ služby právnika nedostupné. Odmena advokáta alebo spoločnosti prevádzkujúcej portál vymôžete.sk je splatná vždy až po vymožení pohľadávky alebo jej časti.